Čaute, ja mám obrovské problémy s timingom a nestíham natočiť to, čo by som chcel natočiť. Každopádne som sa rozhodol, že spravím audio v rámci prezentácií Samsungových nových ohybných telefónov z auta. V podstate hodinku asi potom, čo som sa vrátil z eventu Samsungu v Bratislave. Potom to prestíham tými zábermi, ktoré som tam natočil. Pre vás samozrejme. Keďže chcem, aby to bolo také pocitové, jednak ide iba o reportáž, tie práve dojmy z tých produktov budú, až keď ich budem mať reálne v ruke, dlhodobo, keďže tu som ich v ruke samozrejme mal, ale nie dlhodobo. No, bude to veľmi stručné. Samsung predstavil tak, ako v podstate každý rok, novú evolúciu Flipu, novú evolúciu Foldu. Slovo evolúcia si v tomto prípade dajte zase klasicky do veľkých úvodzoviek, aj keď pre konzumenta, ktorý tieto produkty má, alebo ktorý tieto produkty používa, to samozrejme má veľkú relevanciu. Ide o to, že tentokrát sú tie kročky badateľné v určitých smeroch a v určitých smeroch badateľné nejsú. Takže poďme na to. Naozaj budem veľmi stručný, potom tie technické veci v recenzii, etc., etc. Nový Flip aj nový Fold prichádzajú s Snapdragonom 8. generáciou 2, takže ten výkon je úplne v pohode hodný aj na postprodukciu, tam potom bude záležať od rámky, ale Samsung zdôrazňuje, že je to Snapdragon, ktorý je v podstate vytvárený špeciálne alebo šitý na mieru práve konkrétnym modelom telefónov, čiže novému Foldu 5, novému Flipu 5. To úplne v poriadku, tam nerozporujem nič, tak to má byť. Ten výkon je dostatočný, tento chipset je absolútne prémiovej, alebo hodný slova prémiovosť. Druhá vec, konečne stenšili tú medzierku medzi v ohybe toho displeja, či už vo Folde alebo vo Flipe, tak, že keď ten telefón splaskne, tak vy reálne vidíte, že ten telefón je v podstate v úplnej rovine, hej, čiže to je absolútne super za mňa. Konečne ten telefón, keď zložíte, jednak je tým pádom skladnejší, ale v podstate vyzerá krajšie aj vizuálne, a toto sú telefóny, ktoré minimálne teda Flip je teda telefón, ktorý si ľudia kupujú na to, aby flexili na verejnosti z časti, čiže keď si ho oni vyflexia, keď si ho dajú do vrecka a vyťahnú ho na verejnosti, tak to tých ľudí ohúri. Okrem flexenia a nejakého šaškovania s telefónom pred potenciálnymi partnermi alebo obchodnými, či už teda takými alebo takými, už asi zabehám úplne do iných sfér. Tu v prípade Foldu, to je teda ten veľký skladací tablet, alebo tablet, no, skladací telefón s tým, že je vhodný aj pre kreatívcov, takže to máte podporu dotykového pera. Pero zo štvorky funguje na peťku, v určitých sférach, tam potom nechcem ísť do detailov a budem v recenzii o tom hovoriť, ale funguje. Samotný S Pen bol stenšený, teda nový S Pen, ktorý už si viete dať do zadnej časti toho tela telefónu, len keď máte špeciálny Samsungový obal. Z toho, čo som mal možnosť vidieť, ja si nemyslím, že toto je nejaká cesta, pokiaľ Samsung nezasunie to pero do tela toho telefónu, tak ako to bolo v Note, v generácie Note, tak to nemá absolútne relevanciu. Pre mňa osobne to pero môžete nosiť v kdekoľvek táške, ale na čo si kupovať nejaký obal a dáva to tam úplne, a kolegyňa, ktorá to tam sa snažila vylúknúť z toho obalu, tak mám z toho taký menší posttraumatický šok. OK, čo sa týka Flipu, ja som presvedčený o tom, že Samsung robí správne, keď promuje ten Flip, on vždy tak ten Flip nejak tlačí vyššie, jednak je vlastnejší, to je v poriadku, na Slovensku sú tam veci, ktoré viac rozhodujú pre ten Flip, či už u ženského publika. Chápem, že Fold si kúpi predovšetkým manažér, možno niekto to sa živí nejakou kreatívou a potrebuje strihať videá na cestách a nemá v podstate vždy po ruke notebook alebo niečo, tak toto je pre ňa varianta, ale ten Flip je proste taká väčšia masovka a Samsung si to uvedomuje. Ostatne tam padla informácia, že na Slovensku je posledný rok išli predaje práve týchto telefónov a minimálne toho Flipu 40% hore, čo znie pekne, ale zase, viete, 40% z prechádzajúceho roku, ktorý nemusel byť nejak ohrujúci, proste takto to chcem vysvetliť. Doložte si sa tým, čo chcete.
Druhá vec, mne ten Flip naozaj príde atraktívnejší, akokoľvek foťák je pre nieko priorita, v tomto prípade bol fotoaparát vylepšený. Na oko možno nie, avšak dochádza tam k určitej väčšiemu tlaku na umelú inteligenciu. V podstate sú tam nejaké, úplne som to nestihol zaregistrovať, ešte som mal tlačovku v ruke. Proste ten foťák je upravený tak, aby fotil lepšie. Hej, detaily potom poviem priamo v recenzii. Ten telefón vyzerá perfektne, aby som ho okamžite chcel, v podstate ako hlavný telefón, s tým, že by som si musel teda, pokiaľ by som chcel nejaké profi fotky robiť svojou bezrkadlovkou, OK. Keďže pri dennom svetle určite žiadny problém, ale aj keď tam Samsung udáva, že s tým Sharom už sa pohrali, ale to si nie som úplne istý, to si budem musieť hovoriť priamo na vlastné oči, ako sa povie. Dobre. Konštrukcia pevnejšia, opäť je tu plná vodoodolnosť, opäť nemôžu garantovať odolnosť voči prachu, keďže ten pánt jaký je, ale každopádne už to naozaj, ako hovorím, stenšivý do takej roviny, že proste zaklapnete, čistá placka, paradička. Urobilo to na mňa veľký dojem, keď som ten telefón zobral do ruky, naozaj jednak pocit luxusu, to u telefónu za to štartuje na sume nejakých 1200, narátam do toho bonusy, o tom si prečítate v reportáži za výkup a predpredaj, ako vlastne klasika Samsung, čistý chaos, čo sa týka tohoto, tak tých 1200 eur je samozrejme vec, ktorú dávate za prémiový produkt a to tu aj dostávate. Fold je samozrejme drahší, u nejakých 500-600 eur, to už potom záleží, akú verziu si kupujete, čiže ako v pamäti, blablabla, rámky. Oba dva produkty pôsobia prémiovým dojmom, oba dva produkty na mňa spravili veľký dojem, oba dva produkty uspokoja každého, kto kedy o vôbec koncepte skladacích telefónov uvažoval. A som veľmi rád, že Samsung, aj keď teraz sa už k nemu pridávajú iné firmy, tento trend ťahá a uvidíme, či má ten CarPlay pravdu s tým, že hovorí, že zbytočne sa tieto firmy snažia týmto konceptom nejak útočiť na predaj Apple, keďže to sa im podarí. Otázka je, či oni útočia týmto konceptom na čísla Apple, to už je zase na inú diskusiu alebo na otázku na autora Nothing Phone. Dobre. Samsung okrem telefónov, o ktorých vám poviem viac práve v tých textových recenziách, súčasne predstavil aj nové verzie hodiniek po minuloročnom update k tých športovej verzii. Teraz prichádza klasika, opäť s otočnou lunetou, chcel som vám ukázať, ale mám úplne inú značku hodiniek. Otočná luneta, ženská verzia, mužská verzia, max 47 mm šasy, kovové, luxusné, krásne, nový systém odopínania remienku, že už nebudete musieť nechcom tam žmoliť tú tyčku, ten teraz to stlačiť gombík a že vraj to má ísť ľahko, ja som to neskúšal, skúsim v recenzii. Navýšenie rámky, to si všimnite aj na videu, ako to ukazujem, tam proste konečne, už tam není žiadny delay, žiadna latencia, to proste roztočíte tú lunetu a tie aplikácie sa roztočia ako čerešne v rulete, kámo. A pozdravujem svet neúspechu. A proste tie hodinky vyzerajú luxusne, krásne, cena, opäť ideme od nejakých 300 eur až po 500. To už záleží od veľkosti hodiniek, samozrejme od tej kvality. No a Samsung nám pripomenul, že budúci rok opäť prídu s tou športovou verziou, s dlhšou výdržou batérie a proste to budú tak strieľať. Takže není to tak, že, a to niektoré médiá preverali, že konečne Samsung sa vracia k otočnej lunete. Není to tak, tá otočná luneta bola v pláne vždy, tak ako bola u štvoriek, tak potom oni si nedali od nej pauzu. Oni si dali pauzu od toho konceptu klasických svojich hodiniek, išli do toho športového, potom zberali, proste to nemá cenu riešiť, proste to vidíte sami, ako na to zákazníci reagujú, no a teraz tu máme teda návrat lunety, no to aj bude návrat zase bez lunety, ale úplne alebo inak prispôsobený tých hodiniek, tak aby tam mohli dať tú batériu. Mimo hodiniek predstavil Samsung aj tablet, o ňom si myslím, že netreba nič do tohoto videa dávať, viac vám, keď sa mi dostane do môžem povedať recenzii. Takže Samsung predstavil nové skladačky, odkázal nám, aby sme išli do Flipu, respektíve, aby sme sa zložili ako taká skladačka a ja vám odkazujem, alebo teším sa, že vám budem môcť o týchto produktoch povedať.